Tu máme tretíkrát môj videolog. To už pomaly bude tradícia. Ale takou ďalšou tradíciou, ktorá je, a dneska hlavne, je Medzinárodný deň detí. Čo ma privádza k myšlienke, aby sme si trošku spomenuli všetci, ktorí sme už dlhšie na tomto svete, aké to bolo byť deťmi, akú sme mali radosť pohybu, nadšenie a odhodlanie sa hýbať a akú radosť sme mali z každého dosiahnutého pokroku, či už to bol prvý krok, výskok, prvé vylezenie na strom alebo prvý gól. Takže prosím vás, zahoďte vaše výhovorky o tom, aký ste starí, ako sa to nedá, aký to je problém ísť sa hýbať. Hýbte sa. Tých 5, 10, 20 minút, raz, dvakrát do týždňa si určite každý z vás vie nájsť a poprosím vás, nezabúdajte, že vy budete vzorom vašim deťom. Keď vy budete doma sedieť také hnilé lokše, tak vaše deti budú takisto hnilé lokše a budú vyzerať veľmi zdravo, tučnúčko a gulato a potom si budete môcť 15 pekne gulať pred sebou, vedľa seba, na svojom vozíku, lebo nebudete schopní sa hýbať takisto, všetko vás bude boleť, budete mať 8-krát operované kolena z nadváhy, ktoré sa vám niekde zranili. Takže užite si Medzinárodný deň detí, aj napriek tomu, že ešte dospelí. Zabavte sa, hýbte sa, majte z toho radosť. Toľko pre dnešok.